Prajeme krásny dobrý deň. Nachádzame sa na ostrove Savonga, ktorý je v súčasnosti pod kontrolou armády Sibirsk. Po krvavom konflikte, v ktorom aliancia Polarisu utrpila drvivú porážku, armáda Sibirsk začala s kolonizáciou dobitých území. Miestna vláda začala zavádzať drvivé opatrenia, aby nastolila poriadok v danej oblasti. S týmito opatreniami boli spojené aj deportácie zvyšných jednotiek aliancie Polarisu. Navonok vyzerá táto situácia veľmi pozitívne, no aj napriek tomu veliteľ armády Sibirsku vyhlásil nečakanú mobilizáciu svojich vojsk. Čo tento krok znamená, je to predzvesťou ďalšieho krvavého konfliktu a tieto otázky nám zodpovie miestny hovorca armády. Dobrý deň. V nedávnom čase sme zachytili podozrivú komunikáciu medzi nepriateľskými jednotkami a máme dôvod sa domnievať, že tieto nepriateľské jednotky plánujú ohroziť našu suverenitu. Tým pádom sme začali s okamžitou mobilizáciou našej armády, aby sme podnikli rázne kroky voči ohrozeniu suverenity na ostrove. Naša kontrola nad ostrovom je absolútna a nebude tu tolerovaná žiadna rebelia. Takže si myslíte, že tieto opatrenia sú primeranou reakciou? Strieľajú po nás! Je to tu úplný chaos! Práve tu niečo buchlo! Nedá sa to ani dýchať! Mali by sme zastaviť to, popratať rýchlo preč! Ruky chcem vidieť, ruky mi ukáž! Nestrieľaj! Nestrieľaj!